Premýšľať treba. O vtákoch v poli, o jazve z boja, ktorá ešte bolí. I o mrakoch, čo tiahnu nad riekou, i o druhovi, čo je ďaleko. Premýšľať, čo je v piesni srdca skryté, i o knižke, čo čítáš na úsvite. I o najmenšom lístku kmenovom, i o cítení skrytom pod slovom. Premýšľať treba o šťastí, jak stále, chrániť si ho a ako ho dať ďalej. I o hojnosti, o štedrosti dňov, i o pravde, hoď nepríjemnou, o smere cesty premýšľať ti treba. O tom, kto ňou nasleduje teba. Premýšľať, aby deti dozreté nepoznali už žiaľu na svete. Premýšľať treba o šťastí. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítala v mene vedenia Slovenského národného múzea, Historického múzea v lapidáriu Bratislavského hradu, ktoré získalo po rekonštrukcii hradného paláca v rokoch 2008 až 2012 takúto nesmierne mimoriadnu a zaujímavú podobu. Priestor bude do budúcna slúžiť nielen ako lapidárium, ale budeme mať v ňom umiestnený aj muzejný obchod. I napriek tomu, že naše múzeum nesie v názve slovo historické, neupriamujeme svoju pozornosť len na minulosť, ale dávame priestor aj súčasnému výtvarnému prejavu prostredníctvom aktuálnych výstav. Nedávno to bola výstava nadácie Všeobecnej úverovej banky s názvom Výstava 10-ročia a v nedeľu končí veľký medzinárodný výstavný projekt Triennále textilu. Aj prítomná výstava Pedagóg a jeho študent, ktorú pripravili pedagógovia, študenti a doktorandi katedry výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, potvrdzuje, že naše múzeum nie je len kamennou inštitúciou, ktorá konzervuje minulosť. Hodnotenie prezentovaných prác a predstavenie samotnej výstavy ponechám kompetentným vedúcemu katedry výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty UK doktorovi Drahošovi a kurátorovi výstavy doktorovi Mozovi. Za seba i za našu inštitúciu prajem výstave veľa vnímavých návštevníkov. Študentom a ich pedagógom želám veľa tvorivých síl a vám všetkým pekný umelecký zážitok umocnený týmto predvianočným časom. Pekný večer.
Vážená pani dekanka, vážení páni profesori, pani profesorky, vážení kolegovia, milí študenti a všetci prítomní. Srdečne vás vítam na vernisáži, ktorá nie je úplne štandardná, ale môže sa považovať za trochu výnimočnú. Výnimočnú tým, že s kolegami pedagógmi sme sa rozhodli prezentovať výsledky našej tvorby spolu s tvorbou našich študentov. Nie všetci učitelia takto uvažujú a nie všetci aj takto konajú. Možno sa boja vzájomného porovnania, teda konfrontácie. Naším zámerom nebolo stretnutie pedagóga a jeho študenta predostierať v takýchto intenciách, ale chceli sme umožniť študentom, aby sa verejnosti spolu so svojimi pedagógmi predstavili v tvorbe. Určite sa nevyhneme ani tomu povestnému konfrontačnému chápaniu takéhoto počinu. S plným vedomím ponúkame takúto možnosť. Verejnosť aj študenti nás budú určite porovnávať, či sa nám to páči, alebo nie. Takéto je nakoniec poslanie každého tvorcu. Môžu vzniknúť dve základné roviny. Študenti majú vo svojich pedagógoch fiktívne alebo konkrétne vzory, teda majú sa od nich čo učiť, alebo študenti dosahujú porovnateľné, možno aj lepšie výsledky. Nebojíme sa ani takéhoto pohľadu. Vieme, že v pedagogickom procese sa stretávame s rôznou úrovňou študentskej invencie a aj snaženia. Väčšinou máme poslucháčov, ktorí študujú so záujmom zdokonalovať sa v zvolenom odbore. Máme ale aj takých študentov, ktorí záujem o štúdium je málo výrazný, možno až vážny. Na tejto výstave predstavujeme výber zo študentskej kolekcie. Ak výsledky študentskej tvorby sú porovnateľné s tvorbou pedagógov, alebo ju prevyšujú, je to aj ocenenie našej práce. Teda naša pedagogická činnosť má tým pádom zmysel. A spolu so študentami sa tešíme z dosiahnutých výsledkov. Ďakujem. Dobrý večer. Vážená milá pani dekanka, milí kolegovia a milé deti. Veľmi dlho som rozmýšľal nad tým, že čím začať túto vernisáž, aby bola taká neobvyklá, aké sú vaše životy, aký je vlastne celý pohľad na svet a pohľad do toho, čo sa nazýva budúcnosť. Najprv som rozmýšľal, že Ave Eva od Jana Kostru. Spomínate si? Aspoň trochu, kto to bol Jan Kostra. Ja len som rozmýšľal toho Ginsberga, ale v podstate tie jeho básničky sú pomerne tvrdé a pomerne pesimistické. Tak ma napadlo, že veľmi aktuálny a trvalo zaujímavý je náš najväčší básnik, ak môžem povedať to slovo najväčší, lebo tých je niekoľko, a to je Milan Rufus. Vráťme sa. Pamäť krehká presiela. Nech nastane to tiché zmrtvých stanie. Zmrtvých stanie ľudí i dejov. Čo sa vzkriesila. Čo si ty vzkriesila. Čo bolo blízko rozprávky, môj Pane. To zíde opäť spoza dediny na svoje miesta. Pre ten krásny, nádherný nápor v ňom a rozprávočka. Pozrite, šla si s biednými a tvoje plienky viali ako prápor. A pretože čas detstva krátky je, mňa si tam rýchlo pripísala k svojim. Dávala si mi nielen mágie, ale aj zem, na ktorej som a stojím. Už by som nechcel, vážne, už by som nechcel márne načierať to, čo sa nedá nabrať do nádoby, veď iba blázon strhá z jazera mesačný veniec. Iba tento robí. A predsa si vás v duchu privolám, večeri moje, ranky celejúce, keď rozprávočka vzala od stola a vošla rovno do skyprenej duše. Vráťme sa, pamäť, krehká presila. Nech nastane to tiché zmrtvých stanie ľudí i dejov.
čo si ty vzkriesila. Chvíľočku. Vážení, chvíľočku s radosťou, môj Pane. To je milá Rufus. Dovolte, aby som vás pozdravil touto vernisážou aj touto básňou, aby som vám povedal, že všetko najkrajšie a najvzácnejšie sa skrýva vždy v mladosti. Všetko najpôsobivejšie a s najväčšou perspektívou je v mladosti. Budúcnosť ľudstva a budúcnosť tej hodnoty, po ktorej všetci driapeme a šliapeme, je v mladosti. Tak prišla dneska aj medzi nás úžasná hudobníčka, vernisážová dáma Eva Golovková a doniesla taktiež so sebou absolútnu mladosť, mladého študenta. To znamená študenti a až potom my. Študenti, okolo vás sa to dnes točí, okolo vás sa točí výstava, okolo vás sa točia myšlienky a úvahy, či ďalej, či nie ďalej a čo ďalej. Dovoľte, aby som úvodom pripomenul význam a pôsobenie profesorského zboru nielen na tejto katedre, ale aj vôbec. Profesori a učitelia dávajú to, čo dať vedia. A v dnešnej mizernej situácii dávajú skutočne to, čo dať vedia, nezištne a z plného srdca. To nie je trapná myšlienka, to nie je gíč, to je veľká pravda. A títo učitelia a profesori usilujú posunúť tú hranicu poznania, vášho poznania, poznania mladých, posunúť ju ďalej do nejakého hviezdneho neba, kde sa dá aj snívať, ale bez remeselnej prípravy a bez dobrých základov stoja tie sny na vode a v podstate v praktickom živote z nich nič nie je. Som presvedčený, že to zloženie našej katedry výtvarnej výchovy na Pedagogickej fakulte je skvostné. Je skvostné preto, lebo ho reprezentujú ľudia, či už z oblasti didaktiky, alebo z oblasti konkrétneho výtvarného prejavu, teórie výtvarného umenia. Reprezentujú ho ľudia, ktorí niečo znamenali, ktorí niečo znamenajú, ktorí vytvárajú a ktorí sú tým, čo sa dnes nazýva, pozor, s malým O, nie s veľkým bulvárnym, osobností. Naozaj, naši pedagógovia v minulosti až po dnešok boli aj sú osobnosti umenia na Slovensku a mnohokrát umenia sveta. To je veľmi vážna vec. To nie je sranda. To je vážna vec na tom, že táto katedra buduje na minulosti a rozvíja budúcnosť. Táto katedra, respektíve jej základné smerovanie, má svoju kontinuitu a logiku, ktorej úlohou je samozrejme naviazať na to kvalitné, čo bolo a dať tomu všetky podmienky, aby sa rozvíjalo ďalej. Vážení, inak sa budúcnosť robiť nedá. Vo vede, v atomovej fyzike, alebo v herectve a v hudbe. Viete si predstaviť speváka, ktorý nevie spievať? Herca, ktorý chodí ťarbavo po javisku a ja neviem, nevie sa ani dobre vyjadriť a má úplne inú dikciu, ako je potrebné? Poznám reklamných mágov, ktorí diktujú alebo hovoria reklamy, poznáme ich z televíznych novín a to nie je slovenčina, čo hovoria. To je všetko možné, ale nie slovenčina a nie v tej pravopisnej forme. Takže výtvarný prejav a výtvarné umenie má svoju cestu, ktorú na tejto katedre skutočne mimoriadne kreatívne udržiavame a robíme. Menovať jednotlivých umelcov je zbytočné, lebo všetci sú prezentovaní v zadnej miestnosti. Sú to jednak naši veľkí umelci, ja zase možno niekoho zabudnem, ako Martinčinovský, Stano Harangozo, fakt ľudia, o ktorých sa vie a ktorí tu plnia mimoriadne dôležité, nielen to spoločenské, ale najmä to kultúrne poslanie. Je to stále sa rozvíjajúci a stále ďalej tvoriaci vedúci katedry, pán Drahoš, je tu nové zloženie katedry, Anabela Sládek-Žilíková, je tu naša milá Veronika, ktorí predstavujú veci vzadu. No a samozrejme osobnosť majstra Pavla Brajera, fotograf, akých máme málo. Jeho meno poznáte, možno v spojení so slavným Tibetom a buddhistami, ale aj s dnešnou nielen reportážnou, ale predovšetkým umeleckou fotografiou. Máme ďalšieho Mariana, ktorý je u nás na katedre pomerne krátko, ale sa veľmi dynamicky rozvíja. Tie veľké dynamické a plastické obrazy urobil zase mladý Martin Král. Je tu aj naša kolegyňa docentka Valachová, ktorá robí didaktiku teoreticky, ako robím ja, výtvarné umenie teoreticky. Máme tu
brata z vedľajšej katedry, profesora Mistríka. Kto ho nepozná, povedzte tie jeho úžasné, bristné úvahy a myšlienky, jednak v glosátori pravdy a niekde inde. Je to človek, ktorý sa taktiež nezastaví pri bežnom konštatovaní, lamentovaní nad niečím, čo je, bez východiska a bez myšlienky. Práve naopak. A v tomto je sila. V tomto je sila nás, ako katedry, ako ľudí, a v tomto by mala byť aj sila pre vás, pre študentov. Viete, umenie je fantastická vec. Fantastická. A umenie patrí všetkým. Kultúra to je veľký pojem, ktorá zahŕňa práve to, o čo nám tu dnes ide a o čom sa tu dnes bavíme. Perspektívu a budúcnosť. Bez kultúry to jednoducho v živote nejde. A to, čo sa vyžaduje, ak môžem povedať to slovo od študentov, na našej katedre, to je to, aby sa hrali. Lebo slavný Komenský povedal tú vetu, čo má byť učenie. A myslím, že každý intelektuálny, neinteligentný, intelektuálny pedagóg ju dodržiava. Lebo práve hrou, citlivo, rozumne a s náhľadom riešenou sa vieme dopracovať k takému výsledku, aké naša katedra podáva. Ja to veľmi často opakujem a to už tak blížim teraz ku koncu, že vyrastajú u nás študenti nezaťažení jednotlivými ateliérmi na iných akadémiách výtvarných umení, nezaťažení osobnosťou pedagóga, nezaťažení ničím, robia a tvoria, a ja si dovolím povedať, že sú ešte lepší ako mnohí iní. Štandardní akademickí maliari. Jednoducho, to umenie a tá pestrosť, ktorá sa u nás praktizuje a ktorá u nás vstupuje do života, to nie je tá pedagogická fakulta, o ktorej mnohí hovoria banálne a veľmi, veľmi, veľmi primitívne, že idú tam ľudia, alebo sa inde nedostali a tam sa nie je to čo učiť a podobne. Nie. Povedal som to preto, lebo tak sa o nej hovoril, pokiaľ pamätám za minulého režimu, neviem ako dnes. Táto pedagogická fakulta je fakt dobrá. Už dlho je dobrá a viem, že ešte dlho dobrou bude. Zabudol som na niektorého kolegu z výtvarníkov. Na koho? Pani Bergerová, Ksenia, som vedel. Ksenička, a nie, no, si tu? Je tu. Zdvihnúť ruku. Profesor. Dobre, prosím. Profesorka Šicková, Jarka, Slavka. Si tam? Ďakujem. Nedá sa, lebo som rozmýšľal, akú líniu viesť a vedel som, že niektorí pedagogicky, najmä to, že nie ste tu predo mňou, tak niektorí mi môžu sklznúť. Nie je to v žiadnom slova zmysle nejaká nepozornosť, je to obyčajná ľudská závodlivosť. Takže sú tu všetci profesori, docenti, akademici, akademickí ľudia, sú tu všetci tí, ktorí majú byť a predovšetkým študenti. Rozprával som vám, že umenie je fantastická vec, je to fenomén a je to úžasná vzácnosť. Ja viem, že všetci to viete, ale to, čo sa u nás robí, aby som doplnil ešte aj v oblastiach iných ako iba umenie, ako je napríklad arteterapia, ktorá má u nás takú tú nosnú alebo základnú bázu, z ktorej sa odvíja, to je profesorka Šicková, Fabrici, to sú už tie pikošky, ktoré môže okoreniť alebo dochutiť skutočne iba dobrá základňa a dobré vzdelávacie prostredie. Vážení, z mojej strany je to všetko. Ja mám taký pocit, že v programe nasleduje príhovor o katalógu, prehovor o katalógu a zúčastní sa ho okrem vedúceho katedry ešte aj naša milá, vzácna pani dekánka. Pani dekánka, prosím, k nám. Ďakujem. Potles pre pani dekánku. Potles. Ďakujem pekne. Udelím jej slovo, ak môžem. Dobre, na chvíľočku. Pár viet. Vážené dámy, vážení páni, milé kolegyne, milí kolegovia, naše drahé, musím to tak povedať, študentky a študenti a predovšetkým ty, krásna, nádherná, divoká, nespútaná, niekedy až rozbesnená, drzá a na druhej strane aj dojemná, nežná, plná lásky, uctievaná, pokorná, objímajúca, liečivá, tvorivá sila, energia, láska, veľkorysosť, aj obeta, ktorá je tu dnes zhmotnená v týchto dielach, ktoré tu vidíme, v dielach našich študentov a našich pedagógov.
Kvôli nej sme sa tu stretli a ju dnes budeme ctiť, velebiť, sláviť, budeme sa s nej tešiť, radovať a ona nás bude obohacovať v tieto minúty, v túto hodinu, v tento večer aj v nasledujúce dni. Ja myslím, že je to veľká vec, ktorú katedra urobila pre seba, pre svojich študentov, pre svojich pedagógov, aj pre fakultu. Veď nakoniec pred tými 70 rokmi, ku ktorým sa pomaličky, ale už vlastne veľmi rýchlo blížime, myslím tým našim 70. fakultným narodeninám. Pri zrode fakulty tiež stála takáto tvorivá sila, energia, láska, ale aj vytrvalosť a obetavosť. A ja som veľmi rada, že prost katalóguje práve tu pod týmto gotickým portálom, ktorý je tiež istým symbolom. A verím, že všetká tá energia a láska vyletí z týchto priestorov von a bude naozaj svojou svetlou energiou tešiť všetkých tých, ktorí majú radi umenie a bude naozaj šíriť odtiaľto tú radosť a taký ten pokoj, pohodu a tú myšlienku spájania prostredníctvom umenia. Takže skutočne veľmi pekne blahoželám na jednej strane a na druhej strane ďakujem všetkým tým, ktorí túto myšlienku priniesli a zrealizovali. A skutočne som veľmi hrdá, že na našej fakulte sú takéto osobnosti v podobe pedagógov a že máme takých talentovaných študentov. Ďakujem veľmi pekne za krásne slova pani dekánky a takisto ďakujem kurátorovi výstavy za určité zhodnotenie výstavy, ktorá bola pripravovaná k 70. výročiu vzniku našej fakulty, tak ako pani dekánka spomenula. Toto je uvedené aj v katalógu, je to uvedené na pozvánke a z tohto miesta mi určite prináleží aj to, aby som veľmi, veľmi vďačne poďakoval to historické múzeu, ktoré nám umožnilo usporiadať v takýchto nádherných, exkluzívnych priestoroch takúto prehliadku, možno konfrontačného charakteru. Teda chcel by som poďakovať riaditeľovi historického múzea, pánovi magistrovi Panisovi a takisto ďalším pracovníkom, ktorí veľmi ochotne pri realizácii tejto výchovy nám vo všetkom, čo bolo možné, vyhoveli a vyšli v ústretí. Samozrejme chcem poďakovať aj všetkým kolegom, ktorí sa podielali na príprave tejto výstavy a vlastne vďaka ním sa táto akcia mohla aj zrealizovať. V neposlednom rade chcem poďakovať kolegyni doktorke Anabele Sládek, ktorá vlastne grafickú úpravu urobila na katalógu s maximálnym vypätím síl, že sme vlastne dnes mohli mať v rukách túto publikáciu. Teraz by som chcel požiadať pani dekánku, či by bola taká ochotná a tento náš katalóg aj pokrstila. Nech sa páči, pani dekánka. Ja by som bol veľmi rád, keby ste akože nám uviedli do života túto publikáciu, ktorá vlastne dnes uzrela svetlo sveta. Nech sa páči. Ja myslím, že publikácia je krásna, pretože som mala možnosť ju teda prelistovať tak ako aj väčšina z vás, keď ste prišli. Určite teda ste neodolali a otvorili ste ju a vlastne tam vidíte celú prehliadku naozaj mnohých krásnych diel, umeleckých, výtvarných, ktoré naozaj podávajú taký nejaký prehľad o tom smerovaní našich pedagógov, aj o ich talente a práci študentov. Takže ja týmto otváram aj oficiálne tento krásny katalóg a naozaj prajem dielam, autorom, katalógu, myšlienke, dlhé trvanie a nielen dlhé trvanie, ale aj kontinuitu a pevne verím, že tá kontinuita príde. Takže ešte raz krstíme ťa a prajeme všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne pani dekánke za pokrstenie katalógu, teda uvedenie jeho do života. A teraz by som vás chcel všetkých pozvať k takému skromnejšiemu stolu predvianočnému, niekde na pohár minerálky, vínka a ešte nejaký ten pagáčik.
Tak, a týmto by som považoval výstavu za otvorenú a sprístupnenú verejnosti. Ďakujem všetkým za pozornosť a ďakujem všetkým za to, že ste si urobili čas a že ste prišli na túto našu akciu. Ešte raz ďakujem. A ja som ešte zabudol v tom celkom a mi šepkal tu pán vedúci katedry, že by som mal ešte privítať medzi nami vzácnych hostí, teda tých najnovších, a to je naša Veronika, už som spomínal, Selingerová, Maroš Ševčovič. Tiež ste niekde schovaní a nikto vás nevidí, Anabelu som privítal. No a jasne, naša, dá sa povedať, taká základňa našeho celého fungovania, to je Iva Paštrnáková, veci má vystavené tu a sú nesmierne zaujímavé. Takže ešte raz, pozrieť si výstavu, vypiť 2 deci vína a decká vy spať. Dobrú noc, ahojte!